Veterinárka z Madridu Clara Martínez Miralles pracuje v košickej zoo ako ošetrovateľka. Prvýkrát do Košic zavítala ešte ako študentka programu Erasmus. Ukončila školu a do metropoly východu sa vrátila. Ja som veterinárka, som chcela pracovať so zvieratami a zoologická záhrada pre mňa to bolo veľmi zaujímavé. A som tu prišla pracovať, už som tu rok a pol, som spokojná s týmto. Ja väčšinou robím tu len tučniaky. Ja som robila väčšinou vtáky, živé vtáky, ako veľký vtáky, ako šupy, orly a také veci. V porovnaní so zoologickými záhradami v Madride má tá košická podľa nej výhodu vo veľkých výbehoch. Spokojná je aj so samotnými druhmi zvierat. Dajaké zvieratami sú oveľa lepšie, ako napríklad kône a také, lebo tu je príroda a dobré priestory majú. Napríklad levy, to lepšie to vyzerá, trošku menšie je, ale je to v pohode. To mám veľmi rada, lebo to je príroda, že to v Madride nie je toľko príroda. Najväčšiu starosť robí Kláre naša gramatika, napriek tomu sa za rok a pol po slovensky naučila bravúrne. Gramatika je strašná, ako ja to rozprávam ako rozprávam, ja nemyslím čo poviem, čo nemám rada tu, že strašne zima je, som Španielka, tak... Ale dobre, tu žije, som spokojná. Jozef Demeter, televízia Naša.